uniesli najmocnejšieho muža sveta. Nevyjednávajte! A z nedobytnej pevnosti urobili smrtiacu pascu. Padol Bielý dom. Iba jediný agent dokáže... Som tu. ...odvrátiť katastrofu. Urobí všetko, aj keby mal pritom zomrieť. Je koniec. Gerard Butler, Morgan Freeman a Aaron Eckhart. Vyvedte nám prezidenta. V tejto chvíli ide o viac, pane. V akčnom thrilleri Pád Bieleho domu. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Dajto.